Vítajte späť v našej sérii výukových videí iMonitor. V tomto videu vysvetľujeme nastavenia motora a prevodovky. Nasledujúci opis je založený na traktore s plynulou prevodovkou TTV. Upozorňujeme, že sa to môže líšiť v závislosti od prevodovky vášho traktora. V ľavej hornej časti sa zobrazia možnosti nastavenia, ktoré sú určené špeciálne pre motor. Začíname obmedzením poklesu otáčok v PTO režime. Táto hodnota predstavuje maximálne zníženie otáčok motora pod vplyvom zaťaženia pred znížením prevodového pomeru prevodovky TTV v režime PTO. Pod tým sú uvedené hodnoty dvoch pamätí otáčok motora. Alternatívou k priamému uloženiu je dlhé stlačenie príslušných tlačidiel na multifunkčnej lakťovej opierke. Tieto hodnoty môžete upraviť aj priamo v iMonitore. V pravej hornej časti môžete nastaviť rýchlosti tempomatu. Každú z týchto rýchlostí je možné uložiť pre jazdu vpred alebo vzad. Hodnoty sa menia rovnakým spôsobom ako pri pamätiach otáčok motora. Alternatívne k priamému ukladaniu dlhým stlačením príslušného tlačidla na joysticku Maxcom ich môžete nastaviť aj priamo v iMonitore. Rôzne nastavenia rýchlosti a otáčok motora sú prístupné a nastaviteľné aj v zobrazení MiniView. V pravom dolnom rohu obrazovky sa nachádza prispôsobiteľná oblasť, v ktorej môžete zobraziť 3 jednotlivé polia stavu traktora. Pre vykonanie zmien jednoducho ťuknite na príslušné pole a vyberte požadované informácie zo zoznamu. Traktory s prevodovkou TTV ponúkajú 3 rôzne jazdné režimy: automatický režim, režim PTO a manuálny režim. Automatický režim sa považuje za štandardný režim a je vhodný takmer na všetky úlohy. Keď je aktívny tento režim, nastavíte len požadovanú rýchlosť a manažment prevodovky a motora upraví otáčky motora a prevodový pomer úplne automaticky. Režim PTO je špeciálne navrhnutý na prácu s vývodovým hriadelom. V tomto režime systém riadenia prevodovky a motora udržiava konštantné otáčky motora a upravuje len prevodový pomer. Manuálny režim je určený na prácu pri rýchlostiach nižších ako 100 metrov za hodinu. Ak chcete prepínať medzi týmito režimami, stlačte tlačidlo režimu na opierke. Späť do oblasti nastavenia. Tu si môžete vybrať, či sa režim PTO aktivuje úplne automaticky po zapnutí vývodového hriadela. Táto funkcia je aktívna, keď je tlačidlo zvýraznené modrou farbou. Ďalšie dve hodnoty predstavujú prednastavenú štartovaciu rýchlosť pre príslušný režim jazdy. Po každom spustení motora alebo zmene režimu traktor automaticky nastaví túto hodnotu. Maximálnu rýchlosť jazdy môžete jednoducho dosiahnuť zatlačením hnacej páky Maxcom dopredu spolu so stlačeným aktivačným tlačidlom. Týmto končíme náš výklad o motore a prevodovke. Objavte aj naše ďalšie videá, v ktorých sa dozviete užitočné tipy a triky o iMonitore,